Keď hovoríme o inováciách a možnostiach, ktoré nám ponúka misia Zdravie, vidím reálnu šancu zmeniť systém, ktorý ovplyvňuje život každého z nás. Predstavme si zdravotníctvo, kde je presná diagnostika napríklad vďaka umelej inteligencii. Predstavme si, že je menej chýb v diagnostike, môžeme skorej nastaviť liečbu a tak zvýšiť jej úspešnosť. Predstavme si zdravotníctvo, kde sú lekári odbremenení od administratívy a tak môžu viac času venovať svojim pacientom, napríklad sa rozprávať o ich obavách a hľadať spoločné riešenia. Predstavme si zdravotníctvo, kde pacient dostáva presne určenú liečbu a tak aj napriek vážnej diagnóze môže žiť plnohodnotný život. Tieto predstavy nie sú len snom, sú cieľom, na ktorý teraz môžeme reálne dosiahnuť. Ako bývalá pacientka a dnes predsednička občianskeho združenia Amazonky počúvam denne príbehy žien, ktoré bojujú s diagnózou, ale aj s bariérami zdravotníckeho systému. Vidím, aké náročné je nájsť kvalitnú starostlivosť a aký rozdiel by prinieslo zdravotníctvo na európskej úrovni. Milí politici, začína to u vás. Prosím, rozdielte financie tak, aby sa dostali tam, kde sú naozaj potrebné. Komunikujte s odborníkmi, s lekármi a s nami v neziskovom sektore. Vieme, čo treba zlepšiť. Vážení odborníci, prosím, buďte otvorení inováciám, ktoré môžu priniesť potrebné zmeny. A prihováram sa aj vám, drahí podnikatelia. Nepredbiehajte sa možno iba v zisku, ale aj v spoločenských hodnotách, ktoré vaše firmy prinášajú. Máme príležitosť využiť financie z misia Zdravie na projekty, ktoré sú efektívne a prinášajú reálne zmeny. Ukážme, že vieme vytvoriť zdravotníctvo, ktoré je dôstojné, moderné a zamerané na pacienta. Spoločne môžeme dosiahnuť reálne zmeny, ktoré pocítia všetci.